Ahojte všetci. Vítajte naspäť vo vlogu. Neviem, či ma je počuť, hádam ma je počuť. Mierne prší. Agresívne prší. By som mala vyčistiť všetky USBčka, čo používam, a zorganizovať ich. A začať dizajnovať pár vecí. A potom som našla pár tričiek, čo nenosím, ale keby vyzerajú trošku inak. Tak ich nosím. Takže k tomu sa dostaneme. A musím si zošiť pár zošitov. Ahojte všetci. Prešlo niekoľko dní, odkedy som naposledy natáčala. Nebolo času. Prevážali sme karavan domov. Potom veľa ďalšieho chaosu do toho.
Takže chcela som to natočiť, nebol čas na to. Takže po tomto sa môžem vrátiť k tomu, čo som plánovala. Previezli sme ho domov, lebo ako tam moc nemáme čas do neho chodiť a on tam tiež nechce bývať, ale tu doma na dvore sa sem pchá každú chvíľku von na prechádzku. Pôjdem sa navečerať, doplánovať budúci týždeň a vidíme sa zajtra. Ďalšie upršané ráno. Vyzerá to tak, že ho zoberiem von. A potom si spravím kávu. ASMR. Dneska si musím naplánovať celý týždeň, lebo už je pondelok. Dlho som nenatáčala, lebo som robila iné veci medzi tým. A odvtedy už prešlo asi 4 dni. Takže dúfam, áno, pôjdeš von, že dneska budem mať čas natáčať a spraviť, čo chcem. Zoberiem ho von a pustíme sa do toho. Áno, Čan. Čas ísť na vzduch. Schválne. Hlavne, že sa pýtal na vychádzku von. Von.
Povedala by som, že sa uchodil, ale celý bol v karavane. Vyzerá, tvári sa unavený. Z ničoho. Amerikáno. Necháme ho spať. Bude pokoj na pár hodín. Káva je hotová. No. Ja už som si včera večer napísala, čo by som mala dneska ráno spraviť. A tam je len, že žurnál, plan out, čiže si musím naplánovať tento týždeň, pilates, ktoré som necvičila už asi pár dní, 2 týždne, takže k tomu som sa dostala, to už mám hotové. Vlog. Natáčam. Taktiež. Môžete si všimnúť, že mám druhú stoličku. Je to tá, čo som mávala predtým. Ale tá, čo som si potom kúpila, wow, tak sa jej pokazili koliečka. Tak som sa musela vrátiť k tejto. Nebudeme si klamať, chýbalo mi to. Taká veľká stolička. Takže, wow. Za tú dobu, dokedy bude obed, ideme naplánovať tento týždeň, lebo ako je prázdny, čiže spravíme to a podľa toho zistím, kam tento vlog bude smerovať. Vyšlo. Je čas ich zošiť.
Uhu. Väčšinu vecí mám urobených, ušitých. Už len stačí došiť ako gombíky, odstrihnúť extra veci a zošiť a zlepiť a zo zadnej strany zošiť. A vidíme sa zajtra. Thank you.